privítanie, ďakujem veľmi pekne moderátorovi za jeho privítanie. Juraj, neviem čo pije, že s tým sa dohodneme. A chcela by som vám povedať, že vám prajem nádherné nedeľné popoludnie. Moje meno je Mariana Železná, toto je môj úžasný akordeonista Marian Cuprišín zo Svidníka. A dnes vám spolu... Ďakujeme krásne. No a budeme pokračovať blokom rusínskych ľudových piesní, lebo ako ste už počuli, ja som Rusínka, Marian tak z polovice takisto, hejže. Takže a šarišských piesní určite budete mať dosť, takže nech sa páči, ej jak dlho. Ej jak dlho v tých merových nehrámi, Popalik si na vačiš mene mali, na nedelju zahraju. Popalik si na vačiš mene mali. Jak začali cigany čar na šrapi, každý chtiv len z parado tancovať. A nebudú ja v tých merový divčíny, znova zmuša, budú všetá služatý. Zarobľu ja krecarnaka batnovaj, batnsový paradniku posvoľuj.